Riešiť v Maxe organickú geometriu takéhoto charakteru, nebodaj ešte editovateľnú, vie byť celkom na hlavu. Existuje však jeden modifikátor s názvom Cross Section, ktorý nám umožňuje spájať liney, ktoré sú v rámci jedného lineového objektu. To znamená, že máme tu kruh, ktorý som hodil do arrayu, tým pádom je to jeden objekt a tie krúžky sú inštancie s tým, že je to randomizované a ich polohu si viem bez problémov meniť. Následne aplikujeme Cross Section, čo nám vytvorí takúto mustru, na ktorú hodíme Surface modifikátor. Následne tam aplikujeme Weighted Normals a Normal modifikátor, čo nám to v podstate upraví do takejto polohy, no a následne už len môžeme aplikovať Turbo Smooth alebo akýkoľvek iný modifikátor s tým, že kedykoľvek vieme prísť naspäť do arrayu a prípadne si upraviť množstvo, počet alebo charakter tých jednotlivých line, ktoré nám definujú celkový tvar finálneho objektu. Dá sa to samozrejme riešiť aj so separátnymi lineami, avšak predtým, ako čokoľvek urobíme, musíme tie liney spojiť do jedného objektu. To znamená, že aplikujeme Edit Spline, klikneme na Attach, vyberieme si všetky liney, ktoré majú byť v rámci toho našeho spojenia a následne môžeme aplikovať Cross Section a Surface modifikátor, ktorý z toho vytvoria 3D objekt. A pokiaľ prejdeme naspäť do liney a zapneme si túto skúmavku, môžeme si bez problémov editovať tieto segmenty a ten náš plášť, respektíve 3D objekt, sa bude prispôsobovať tomu, ako tie jednotlivé vertexy či segmenty polohujeme.